Takže čaute, som tu opäť ja, Ujo Pandrolák a toto je moje ďalšie video Minecraft. Teraz som už doma, už nie som u Davida a akurát nám zapadá slnko, čiže pôjdeme sa vyspať a potom vám ukážem, ako som pokračoval s mojou baňou. Našiel som ani nie jaskinku, ale takú miestnosť, sú tam ešte chobotnice. Trochu som ju osvetlil. Naťažil som si dosť veľa cobblestoneu, drevo som moc neťažil, spravil som si z posledného uhlia torče. Tu mám tie 3 mäsa z prasaťa, tak ideme spať. Ukážeme si, ako sa má postaviť pec, ktorá nám bude užitočná. Je to ako chest, až na to, že je to z cobblestoneu. Tak to je pec. Okay. Kúri sa buď drevom, alebo uhlím. Lepšie uhlie vydrží. Uhlie vám vydrží horieť. Keď dáte 8 uhlia, tak vám to prenesie 64 čohokoľvek. Čiže keby tam dám 64 piesku, teda jeden stek, tak dám tam 8 uhlia a presne mi to vyjde na 64 skla. Takže tu je tá vecička, čo som našiel. Jak som hovoril, tak sú tu chobotnice, z ktorých je vlastne farbivo na vlnu. Inksack. Neviem, na čo je to moc užitočné, ja to nepoužívam iba na vlnu. Na nič iné sa to použiť asi ani nedá. Takže tak. Idem skúsiť kopať ďalej. Snad nájdem nejakú jaskinku. To by bolo veľmi fajn. Ajajaj. A je to tu. Super. Máme tu iron ore. Toto. Máme tu kopec uhlia. A vyzerá to, že je dosť hlboká. Hrám stále na peaceful, pretože mi hento stále blbne, no a snažím sa s tým niečo robiť, ale nie. Aj. Možno, že nájdeme aj redstone, čo by bolo fajn, veľmi fajn. Ja vám ukážem ako, ale teraz by som ho naťažiť vlastne ani nemohol. Fajn. Veľmi cool. To je koniec. Okay. Toto je pekná jaskinka. Skúsim zamurovať tú lávu, možno, že tam dole určite niečo bude. Potom si pôjdem ešte niekedy. Aj, to som si nevšimol. Fajn, iron ore, to sa zíde. Takže to tu pekne zakryjeme cobblestoneom. Láva steká o mnoho pomalšie ako voda. Pravdu povedané, mám dosť zlé skúsenosti s lávou. Takže lávu nemám nejako moc pri srdci. Popravde povedané, lávu neznášam. Ale zase niekedy sa fakt šikne. Takže tak. A je tam dačo. Ideme si to tu osvetliť.
v 1.7 je to tak, že Netherrack, ktorý horí väčšine, tak teraz to spravili v 1.7 už aj z gravelu. Čiže na pec nebudeme potrebovať ísť do pekla, ale ukážem vám, ako sa to vlastne vytvára tá brána do pekla. Je to dosť jednoduché, až na to, že potrebujeme obsidiány, ktoré vám ukážem potom, ako sa vyrábajú. No tak ale toto je riadne hlboké. Toto je veľmi dobré. Toto je fajn. Idem si usporiadať cestu hore, aby som nezablúdil. Takže ja mám v dome jaskynku, fajn. Potom spravíme ešte určite nejakú omnoho väčšiu baňu. Bude to mať aj redstone. Ja som vedel, že ho tu nájdem. Ja som to vedel. Super. Až na to, že teraz ho nemôžem vyťažiť, pretože sa to dá iba s železným krompáčom. No teda rozbil by som ho, ale nič by som z neho nemal. Skúsim nájsť ešte nejakú jaskynku. A teraz sa mi už nechce. Idem si naťažiť. Ups. Čo si idem naťažiť? Uhlie. Aj. Pretože už nemám uhlie a pravdu povediac fakle potrebujeme. Pozerám. Chcem iba pripomenúť, že mal som pravdu. Počujete na kvalite zvuku, že je to horšie, ako to bolo. Dneska som uploadol prvé video, prvý part. Už to malo po hodinke 20 zhliadnutí, za to vám ďakujem. Malo to síce 2 dislajky, s čím som počítal, pretože som v období puberty, kde akurát mutujem, čiže mám škriatkovský hlas, čo je dosť na prd. Berte to tak, že aj mňa to sere, pretože je to dosť na hovno. Veľa ti ste si tým už prešli, viete, aké to je, niektorých vás to ešte aj čaká. Tak neviem, možno, že to ani není kvôli hlasu, je to kvôli štýlu hre. To už ja nejdem riešiť, ok. Dneska natočím ešte aj nejaký redstone tutoriál. Asi to bude Ungate, čo je veľmi jednoduché. Ja vám ukážem, čo to vlastne je. A budem to robiť tak, aby ste tomu pochopili čo najviac a aby ste aj vy potom, dúfam, že začnete točiť tutoriály, pretože mne to veľmi pomohlo pri začiatkoch Minecraftu. Teraz už viem, ako mi to pomohlo, čiže začal som aj ja točiť. Musím povedať, že ma to veľmi baví. A teraz si tu naťažím iron ore, čo je veľmi dobré, že som našiel. Môžem si z redstoneu potom urobiť kompas. Čiže
kompasu si potom môžeme spraviť aj mapu, keď nájdeme bambus alebo sugarcanes. Dá sa z toho potom spraviť ešte aj cukor. Dá sa z toho spraviť veľa vecí. Z cukru dá sa spraviť koláč. Z papieru sa dá spraviť kniha a z knihy sa dá spraviť taká jakoby knihovňa, ktorá vyzerá dosť dobre. Ja vám potom si spravím aj v tomto svete nejaké tie vychytávky s redstoneom a napríklad s pistonmi. Budem hrávať často, čiže sa máte sa na čo tešiť, ktorým sa to páči. Som teraz ešte aj trochu zachrypnutý, pretože sme sa boli kúpať s kamošom na jazere a nebola tam moc teplá voda. Takže tak, takže mám taký zachrypnutý hlas trošku. No, čo to tam je? Musím ešte aj poďakovať za môjho kamoša Davida, že pozerávate tie tutoriály, že vás to po niektorých baví, to som si všimol, že niektorých hej, niektorým nie, to mi je síce trošku ľúto, no ale nie každému človeku vyhoviete, veď. Takže asi tak.